Dnes si ukážeme, ako si v e-shope jednoducho navrhnete vlastnú potlač na textil presne podľa svojich predstav. Je to jednoduché, tak poďme na to. Najskôr prejdeme do katalógu, kde si vyberieme produkt, napríklad tričko Stanley Stella. Vyberieme si farbu, veľkosť a čo sa týka odoslania, ak je tovar na našom sklade, odosielame ho do 3 dní. Ak ho objednávame od dodávateľa, odosielame ho do 9 dní. Navolíme si ešte počet kusov a klikneme na Pridaj svoj dizajn. Po kliknutí sa dostaneme do kreátora, kde si jednoducho vytvoríme svoj dizajn pomocou rôznych funkcií. Môžete si nahrať vlastný obrázok alebo si vybrať z našej banky dizajnov, tvarov či použiť AI generátor. Pre toto video si vyberieme dizajn z našej banky. Jedným kliknutím pridáme potlač, ktorú môžeme zväčšiť, zmenšiť alebo umiestniť na tričko v rámci vyznačenej tlačiteľnej plochy. Ak by ste potlač umiestnili mimo tejto plochy, systém vás na to upozorní. Potlačiť si môžete prednú aj zadnú stranu. Napríklad pridáme text, ktorý sa dá meniť farebne, veľkostne a vybrať si môžete z množstva fondov. Pre ukážku použijeme aj AI generátor. Do kolónky pre text zadáme predstavu dizajnu, zvolíme štýl obrázku a klikneme na generovanie. Do necelých 2 minút generátor ponúkne 3 možnosti. Ak nie ste spokojní, stačí zadať nový pokyn. Hotový obrázok môžeme zväčšiť, zmenšiť a umiestniť v rámci tlačiteľnej plochy. Ak chcete zmeniť farbu textilu, stačí kliknúť na Change Color a vybrať z ponúknutých možností. Váš dizajn ostane zachovaný a môžete spraviť akékoľvek úpravy. Ak by ste chceli zmeniť typ textilu, napríklad tričko za mikinu, jednoducho si dizajn uložíte. Kliknite na Save Design, pomenujete ho a uložíte. Následne prejdete späť do katalógu. Vyberiete si nový textil, zvolíte farbu, veľkosť, počet kusov a klikneme na Pridaj svoj dizajn. Nájdete svoj uložený návrh potlače pod položkou My Designs, ktorý môžete použiť alebo ešte ďalej upraviť. Keď ste s výsledkom spokojní, prejdite do košíka. Tam môžete upraviť farbu alebo počet kusov. Ak ste s objednávkou spokojní, preklikneme sa do ďalšieho kroku, kde si ešte raz kontrolujete objednávku a pokračujete na súhrn a vyplnenie údajov pre odoslanie. A to je všetko. Vlastný merch si môžete navrhnúť a objednať úplne sami cez náš e-shop presne tak, ako chcete. Prajeme vám veľa šťastia pri tvorbe vašich jedinečných kúskov.